Ak hľadáte veľké rodinné SUV, tak práve Kia EV9 môže byť pre vás to najlepšie riešenie. Ide o kompletne elektrické SUV, ktoré dokáže odviesť až 7 ľudí. Treba však povedať, že ide o najväčšiu, najluxusnejšiu, ale aj najdrahšiu Kiu na našom trhu. A dokonca si trúfa aj na tie prémiové značky, ako je Mercedes-Benz, BMW alebo Audi. Poďme sa spoločne pozrieť na tento korejský tank. Máme tu full LED svetlomety s funkciou Matrix, takže pekne dokážu tieňovať oproti idúce vozidlá. Tu z boku si všimnite vypuklé, masívne blatníky v čiernej farbe, ktoré dodávajú tomu vozidlu takú robustnosť. Máme tu pomerne veľké disky kolies 285 na 45 R21. Ako môžete vidieť, chýbajú mu trochu puklice, takže vyzerá to tu trošku tak rustikálnejšie. Keď sa priblížime k dverám, kľúčky sa vysunú, ako náhle sa rozbehnete, kľúčky sa zasunú, čo prispieva k lepšej aerodynamike. A čo ma osobne veľmi prekvapilo je, že Kia EV9 má identický koeficient odporu vzduchu ako menší súrodenec Kia EV6. EV9 je skutočne veľké auto a keď si sklopíte tretiu radu, ktorá ide mimochodom elektricky, ako vidíte, ale aj druhú radu sedadiel, tak vám vznikne doslova veľká jama a to auto sa zmení, by som si dovolil povedať, až na dodávku, takže tu viete hodiť možno 2 bicykle, ktoré ani nemusíte rozkladať. Ale to nie je všetko. Máme tu aj frank, takže máme tu priestor vpredu na káble. Už pri vstupe vidíte, že Kia ide hore. Máme tu lepšie materiály, toto sú mäkčené plasty, pekný dekor, koža síce syntetická, ale príjemná na dotyk, aj farebne zaujímavá. Máme tu Meridian audio sústavu, látku a čo ma úplne dostalo je, že máme nielen vyhrievané, ale aj ventilované zadné sedadlá. Táto zadná druhá sedadlová rada je plne variabilná, viete si nastavovať sklon, ale aj pohybovať sa dopredu, dozadu. Ako náhle sa chcete dostať úplne dozadu na tretiu radu sedadiel, tak stačí stlačiť toto tlačidlo a tu sa viete odviesť pohodlne aj dvaja dospelí. Tepelný komfort máme tu zaručený, tu máme výduch smerom na nohy, potom tu máme dva výduchy hore. Vy si dokonca viete tie zadné sedadlá aj elektricky nastavovať, čo ma osobne príjemne prekvapilo. Máme tu reproduktor, USB-C port, aby ste si mohli nabíjať váš telefón. Veľmi sa mi páči aj táto panoramatická strecha, ktorá je v podstate rozdelená na dve okná. Medzi najväčšie nevýhody elektrických aut patrí zdĺhavé nabíjanie a Kia sa rozhodla, že nám uštedrí takéto kreslá, ktoré sú veľmi pohodlné, dajú sa pekne sklopiť a dokonca majú aj oporu lítok. Interiér je priestranný, vzdušný a cítiť tú prémiu. Všetkého, čoho sa chytíte, je buď koža alebo mäkčený plast. Takisto to auto je veľmi dobre poskladané. Nič tu ako keby nepuká a nič nevrzga. Medzi vychytávky v interiéri určite patrí toto spätné zadné zrkadlo, ktoré si viete prehodiť aj na klasické. K útulnosti v interiéri prispieva čalunená stropnica, ako aj pohodlné, mäkké opierky hlavy. Zväčšená svetlá výška, vrátane rôznych jazdných režimov, vrátane tých terénnych, ako je sneh, blato a piesok, naznačujú, že EV9 sa nezlakne nepriaznivých podmienok. V interiéri nechýba ani head-up display, 360-ková kamera, ako aj možnosť rozhovoru s pasažiermi vzadu vďaka mikrofónom a reproduktorom vzadu. Na výber máte dva výkonnostné varianty. Ten slabší má 203 koní a poháňaná je výhradne zadná náprava. Ten výkonnejší variant s
so štvorkolkou, má výkon 384 koní a 700 Nm. To zabezpečí hlavne veľmi športové zrýchlenie. 5,3 sekundy z 0 na 100 je slušný údaj a osobne by som išiel do tohto silnejšieho, výkonnejšieho variantu, najmä kvôli zvýšenej hmotnosti vozidla, ktorá je na úrovni 2,7 tony. Ešte keď k tomu pripočítate pasažierov alebo batežinu, tak predbiehanie v tom menej výkonnom variante už môže byť problematické. Pozitívne ma prekvapil podvozok. Dokonca aj tu na Pezinskej Babe mi to auto robí radosť. A toto je 2,7 tonové monštrum. Ja neviem, ako je to možné, že dokážu takto zamaskovať vysokú hmotnosť. Tá batéria tým, že je čo najnižšie, tak zabezpečuje dobré ťažisko a dokonca aj na tých brzdách, keď vchádzate do zákruty takým rezkým tempom, tak to auto je stabilné. Vôbec sa nejako nerozhojda, nie je nejaké príliš mäkké. Áno, je to komfortný podvozok, však toto auto je hlavne o komforte. Ale nie je to až také rozhojdané, takže ak ste sám a chcete si trošku užiť nejaké zákruty, tak dá sa to. Čo som absolútne nečakal. Toto auto má tak dobre vyladený podvozok, že v podstate mi tu nechýba ani natáčanie zadnej nápravy, alebo adaptívne tlmiče, alebo vzduchové tlmiče. Jednoducho to auto je dobré tak, ako je. To 384 koní, 700 Nm je slušné číslo a výhoda toho elektropohonu je to, že máte krútiaci moment dostupný ihneď. Takže to dávkovanie je v podstate instantné. Jedine kedy cítiť, že to auto je naozaj hmotnostne ťažké, tak je to na tých brzdách, keď je už trošku vlhko. Vtedy zistíte, že áno, to auto už je ťažšie. Táto štvorkolka vie veľmi dobre a rýchlo rozdeľovať krútiaci moment. Má to takú neutrálnu charakteristiku, s tým, že niekedy sa podarí, že to auto je trolinku pretačavé, ako nedá sa to vypnúť stabilizácia, takže v podstate vás vždy ako keby chytí a nedovolí vám nejaký vyslovene, že šmik, ale aj keď to je len trolinku náznak, že to ide šmikom, tak tým športovo zmyšľajúcim vodičom sa to veľmi bude páčiť. Jazda v EV9 je veľmi pohodlná, tichá, človek sa tu cíti ako v luxusnom aute. Máte tu sedadlá, ktoré nie sú len vyhrievané, ventilované, ale aj masážne. Dokonca tie asistenčné systémy sú tak dobre vyladené, že v podstate človek má teraz zapnutý adaptívny tempomat a udržovanie pruhov. Dám smerovku doľava, síce musím stále trochu pridržiavať volant, ale to auto sa samovolne preradí do druhého pruhu. Okrem toho máte vo vašom smartfóne aplikáciu, pomocou ktorej si viete už z domu aktivovať vyhrievanie auta. Taktiež si viete zapnúť vyhrievanie volantu alebo rozmrazenie čelného alebo zadného skla. Batéria s kapacitou 99,8 kWh zabezpečuje maximálny dojazd na úrovni 505 km podľa normy VLTP. V tých zimných podmienkach by som skôr rátal s tými 300 až 400 km. Čo sa týka ultra rýchleho nabíjania, máme tu 800 V sieť, takže z 10 na 80% nabijete za 24 minút, celkom slušné číslo. A čo je však dôležité je, že v infotainmente si viete manuálne aktivovať predhrev batérie, aby ste mohli nabíjať za každých podmienok tou najvyššou rýchlosťou. Všeobecne odporúčam kúpiť si elektrické auto, ak máte kde nabíjať. Či to je doma v garáži, alebo v práci. Čo sa týka tých dlhších ciest, áno, je to trochu otravné nabíjať po ceste, ale povedzme si, po takých 300 km jazdy človek potrebuje si odýchnuť, tak zatiaľ môže nabiť. Kia EV9 vie
potiahnuť 2,5 tonový príves, takže to je, myslím si, že dobrá informácia pre tých ľudí, ktorí si radi zoberú nejaký extra náklad navyše. EV9 vo výbave GT Line so 4-kolkou a s 384 koňmi stojí 84 000 eur. Áno, môže vás to šokovať, že za Kiu dáte 84 000 eur, ale na druhej strane, ako náhle sa povozíte s týmto autom, zistíte, aké je pohodlné, luxusné a ešte vie k tomu aj dobre jazdiť, tak je to v podstate dosť dobrý deal, lebo keď si zoberieme prémiovú značku, ako je Mercedes-Benz, konkrétne model EQS 450 Formatic, tak tento Mercedes stojí o 40 000 eur viacej. V podstate tu v Kii EV9 mi nič nechýba, takže treba si zvážiť, či naozaj tých 40 000 eur stojí za to. Pre mňa je EV9 akýmsi manifestom a dôkazom, že aj korejská značka vie stavať dobré prémiové autá.